Neziskové organizácie si posvietili nielen na nemocnice, ale i na samosprávy. Najnovší rebríček Transparency International ukázal, ako v posledných dvoch rokoch pristupovali súčasní primátori, starostovia a miestni poslanci k verejnej kontrole. Poďme sa teda pozrieť, ako v hodnotení uspela Šala, Galanta a Sereď. Nezisková organizácia Transparency International hodnotila otvorenosť samospráv v stovke najväčších miest Slovenska. Z nášho regiónu v hodnotení najlepšie obstála Šala. Tá bola v roku 2010 a 2012 vyhlásená za najtransparentnejšiu slovenskú samosprávu. V aktuálnom hodnotení si polepšila o 15 miest a je 6. Patrí teda k najlepším radniciam, ktoré informujú nadpriemerne otvorene o väčšine oblastí svojej činnosti. Rezervy má stále napríklad v oblasti verejného obstarávania. V prvej polovici hodnotených miest sa umiestnila Sereď. Radnici sa síce podarilo od roku 2014 mierne zvýšiť svoje skóre, v poradí však poklesla zo 16. na aktuálne 36. miesto. Mesto je tak dnes len tesne nad celoslovenským priemerom a má pomerne veľké možnosti na svoje zlepšenie. Zabrať by mohlo v svojej personálnej politike, kde dnes o výberových konaniach na internete vôbec neinformuje. Pochvalu si naopak zaslúži za informovanosť o činnosti svojho zastupiteľstva a za zapájanie verejnosti do svojho rozhodovania. Do prvej polovice najlepšie hodnotených samospráv sa nepodarilo prebojovať Galante, ktorá od roku 2014 poklesla v hodnotení z 35. na aktuálne 53. miesto. Podľa neziskovky mesto by sa malo zlepšiť najmä pri informovaní o svojej dotačnej a bytovej politike. Rezervy má však už základné informovanosti, keď verejnosti napríklad neponúka informácie o pochybneniach, ktoré zistil hlavný kontrolór mesta. Mlčí však aj o aktuálnych odmenách svojich poslancov alebo napríklad o pracovnom programe svojho primátora.